Chcem sa vás opýtať, či ste boli oboznámená s projektom, do ktorého sme sa zapojili ako materská škola Trieda Lienky. Áno, boli sme oboznámení v nástiekovej forme, v ústnej forme a dokonca aj na stránke Triedy Lienky. Áno, a chcem sa vás opýtať, či ste s tým stotožnená, že sme pracovali so zahraničnými partnermi? Samozrejme. No, ja si myslím, že je to dobrý zážitok, pretože deti aj spoznali iné kultúry, lebo oni zase dávali zo svojich krajín. Áno, My sme robili napríklad brinzové halušky, tak zase oni robili niečo iné. V rámci prezentovali svoju krajinu, áno. Chcem sa ešte opýtať, že z týchto projektov, ktoré ste videli, čo vás tak najviac zaujalo? No mňa hlavne kroje. Že sme dokázali prezentovať kroje, áno. Lebo myslím si, že toto má málo ktorá krajina. Nehovorím, že to nemajú, ale my ich máme skutočne nádherné. Krásne, áno, však videli sme aj kroje ostatných krajín. Takže pre mňa kroje. Výborne. Chceli by ste, no ale vy už... My už sa nezúčastníme, ale určite pre ostatné deti to bude zážitok. Určite. No. Bol to dobrý nápad. Bolo to o kultúre, áno. Takže my tým, že máme znovu príroda, kultúra, Tatry, Zámok Volíči, máme, áno, deti boli, myslím, v tej starej škole. Áno. Všetko bolo kultúra a všetko, lebo ja si myslím taktiež, že deti by sa mali... Tak jak by mali deti chodiť medzi zvieratka, že aby poznali kravičky a podobne, tak v rámci tejto medzinárodnej. Áno, lebo to bola medzinárodná. Už je to o tej kultúre, že aby aspoň poznali to Slovensko. Áno, a tak vás aspoň takto zviditeľnili a prezentovali. Áno, presne tak. Dobre. Takže neviem, podľa mňa to bolo super, Eli má z toho zážitok, má z toho aj dokonca na jeho úroveň, áno, má nejaké poznatky z toho. Áno, lebo to bolo pre neho blízke. Áno. Bolo to pre neho blízke a on sa mohol... Takže ako mne sa to páčilo, pokiaľ by školka v tom pokračovala aj na iných úrovniach, že napríklad nielen pre predškolákov,